Okná vedie do Koránu. Pred mnohými a mnohými rokmi, nevieme to presne, ale bolo ich určite viac ako 100 000, sa na Zemi medzi ľudskými pokoleniami objavil celkom nový druh, ktorému omnoho neskôr dali sami jeho členovia meno Homo sapiens, človek rozumný. Možno aj trocha samoľúbo, ale v tom pomenovaní bola predsa len určitá presvedčivosť, lebo nie veľké tesáky či rýchle nohy ani schopnosť fotosyntézy, ale veľký mozog bol jeho dominantnou črtou. Keď sa na úsvite svojich dejín obhliadol okolo seba, videl trávu, stromy, zvieratá, rieky, more, kamene, slnko, mesiac, hviezdy a veľa ďalších vecí, ktoré nevytvoril. Nebolo to z večera do rána, ale človek postupne pochopil, že blesky na ňo nikto nezhadzuje, ale že sú to výboje energie nahromadenej v atmosfére a že všetko okolo neho a všetko v jeho vnútri je prejavom tej istej energie. Jeho druh úspešne prežil dodnes, lebo porozumel prírode. Túto svoju činnosť nazval veda. Keď sa jeho dnešný potomok obhliadne okolo seba, vidí domy, autá, televízory, počítače, mobily, ďalekohľady, mikroskopy a veľa ďalších vecí, ktoré sám vytvoril. To všetko sú výtvory vedy. Sú čoraz zložitejšie a rozumie im čoraz menej príslušníkov druhu. Človek sa dnes v novinách, televízii, rádiu či na internete v športovej rubrike dozvie, kto dal gól na futbale, či kto sa pobil na hokeji, a v kultúrnej rubrike zasa zistí, ktorý herec sa rozviedol, či ktorá herečka drží otučňovacú kúru, ale zriedka tam nájde vysvetlenie, ako vlastne funguje magnetická rezonancia, vakcína, lieky, či prečo sa mení svetová klíma a ako rýchlo miznú ostatné druhy organizmov z povrchu Zeme. Ale práve od týchto vecí dnes závisí jeho vlastný život a prežitie jeho druhu. Ak chceme pokračovať vo svojom príbehu na Zemi, musíme porozumieť súčasnej vede tak, ako sme sa kedysi dávno naučili narábať s ohňom, najväčším z ľudských vynálezov. Musíme naplniť zmysel mena, ktoré sme si pre seba vybrali, Homo sapiens, človek rozumný. Preto otvárame Okná vedie do Koránu. V posledných dekádach čelí vyspelý svet nevídanému nárastu výskytu osýpok. Medzi deťmi sa zaznamenali aj mnohé prípady úmrtia. Umierajú najmä deti s oslabeným imunitným systémom, napríklad bábätká alebo deti, ktoré po nádorovom ochorení prekonali transplantáciu kostnej drene. Príklad. Rodičia nedali svoje dieťa zaočkovať, to ochorie a nakazí v triede svojho spolužiaka, ktorý sa síce s oslabenou imunitou, ale vyliečený práve vrátil do života po náročnej, najmodernejšej protinádorovej liečbe. Vyliečil sa z leukémie, aby umrel na osýpky. Alebo iný príklad. Mladá mamička je nositeľkou ani nie tak rána ako baktérie Bordetella pertussis a nevie o tom. Práve kojí svoje trojtýždňové bábätko. Občas si odkašle a nevedomky nakazí dieťa čiernym kašľom. Pre dojča je to život ohrozujúce ochorenie. Ešte si nestihlo vybudovať vlastnú imunitu a proti čiernemu kašľu sa očkuje až od veku 2 mesiacov. Vystrašená mamička teraz prosí o najmodernejšie, nie celkom štandardné terapeutika, pričom úplne stačilo, aby bola štandardne zaočkovaná. A ešte jeden príklad. 3-ročné dieťa dostalo tetanus, ochorenie, ktoré zvyčajne končí smrťou. Jeho mamička ho napriek tomu nedala zaočkovať. Lekár, šokovaný takouto nezodpovednosťou, dieťaťu predpíše antibiotika, ale mamička dieťaťu nepodá ani tie a namiesto toho ho lieči vlastným močom. Dieťa nezomrie, ale bude mať trvalé neurologické problémy. Dosť sa v poslednom čase píše o východnej medicíne, alebo o tzv. Tradičnej medicíne. Najmä v internetových diskusiách. Vraj sme zabudli na múdrosť našich prapredkov a škodíme si kadejakými novotami. Opak nemôže byť viac pravdou. V dnešných oknách vedie do Korán sa vám pokúsim vysvetliť prečo. Naša moderná civilizácia prestala o seba zodpovedne dbať. Každý sa stará o seba, to áno, ale problém je, že iba o seba. A myslíme si, že vieme všetko.
Dostali sme sa do stavu, v ktorom nám súčasný pokrok v medicíne na jednej strane umožňuje vyliečiť sa z chorôb donedávna považovaných za smrteľné, na druhej strane sa dobrovoľne vzdávame múdrosti, na ktorej ten pokrok stojí, a otvárame bránu chorobám, na ktoré sme už takmer aj zabudli, a znovu na ne začíname umierať, ako napríklad na tie osýpky. A hľadáme cesty von, ktoré ale nikam nevedú, aj na to sme zabudli. Na najvyšších poschodiach stavby, ktorú voláme pokrok, najcitlivejšími metódami skúmame správanie jednotlivých molekúl v bunkách a zároveň búrame základy, na ktorých tá stavba stojí. Východná, trebárs čínska medicína sa dáva akoby do kontrastu tej modernej, západnej. Ide však o veľké nedorozumenie. A to nie len preto, že Zem je guľatá, takže otázka, kde leží Čína napríklad, je prinajmenšom geograficky problematická. Je to veľké nedorozumenie aj preto, lebo súčasná moderná medicína priamo vyviera nielen z novodobého európskeho pokroku započatého po premene alchímie na modernú vedu, o čom sme si už v našich oknách vede do Korán rozprávali, ale aj z tradičného lekárstva starovekých kultúr. Prvé učebnice modernej chirurgie boli napísané starodávnymi lekármi. V starovekej Indii dokázali chirurgovia operovať sivý zákal, močové kamene a poznali takisto už aj plastickú chirurgiu. Používali nástroje na nerozoznanie od tých súčasných a na šitie rán používali samorozkladateľné mravčie hryzadlá, ktoré ešte čakajú na svoje znovu objavenie. Alebo starovekí Inkovia. Dá sa povedať, že ich ríša ležala skôr na západ od nás. Tí boli zasa schopní trepanovať lebku živým ľuďom. Inak povedané operovať mozog. Že ríša Inkov zanikla, nebolo zrejme kvôli tomu, že sa dobrovoľne vzdali tejto techniky, ale skôr preto, že ju dobila horda barbarov z Európy. A na druhej strane je taká homeopatia, ktorá vznikla v novovekom Nemecku dosť nedávno a je považovaná niektorými internetovými šamanmi za medicínu dávnych civilizácií. Ako vravím, ide o nedorozumenie. Ak by sme už chceli nejako medicínu rozdeľovať, je rozumnejšie hovoriť radšej o tradičnej a modernej medicíne na jednej strane a šarlatánstve na strane druhej. Lebo cieľom medicíny je liečiť postupmi založenými na dôkazoch. A k tomu nie je inej alternatívy ako šarlatánstvo. Jasné, je dosť pravdepodobné, že ak sa prestaneme očkovať, ľudstvo nevyhynie. Je však isté, že naša civilizácia sa takýmto rozhodnutím vráti minimálne o storočie dozadu a možno ešte ďalej, do stredoveku. A mor budeme opäť raz liečiť koloidným zlatom ako alchymisti, ktorí si podobne ako súčasní šarlatáni mysleli, že vedia všetko. Alebo homeopatiou. Alebo panenským močom. Tradičná medicína sa vyvíjala z generácie na generáciu pozorovaním a ústnym podaním, ale na rozdiel od modernej medicíny nedokážeme určiť, kedy a kto ten či onen liek objavil. Napríklad vieme celkom presne, že antibiotikum penicilín objavil 3. septembra 1928 Alexander Fleming v plesni Penicillium notatum. Vieme to, lebo profesor Fleming svoj objav náležite popísal v odbornej publikácii. Liečebné využitie antibiotík je však oveľa staršie. Už v starovekom Egypte predpisovali vtedajší lekári na nehojace sa infikované rany plesnivý chlieb. Alebo aj med. Stopy terapeuticky užívaného tetracyklínu boli identifikované v pravekých núbijských ľudských kostiach a dokonca sa našli aj 50 000 rokov staré fosílne rastlinné zvyšky s vysokým obsahom antibiotík. Kde? Medzi zubami neandertálca. A ak by sme boli úplne dôslední, zistili by sme, že antibiotickú potravu využívajú na liečbu aj divé zvieratá, ak na ne niečo lezie. Choré šimpanzi napríklad žijú listy rastliny Aspilia rudis obsahujúce antibiotikum Thiarubrin A. Bez predpisu. To, že je takáto tradičná medicína účinná, je jasné, lebo spomínané staroveké civilizácie prežili 1000 ročia a divé šimpanzi tiež ešte kde tu nájdeme.
Dnešný podcast sme začali informáciou, že vinou toho, že sme prestali očkovať deti, vracajú sa mnohé smrteľné choroby. Veď jasné, na čo nám je taká nebezpečná novota ako vakcína. Iba nás tým chce niekto očipovať. Pravda je však taká, že samotný princíp očkovania vznikol v starovekej Číne pred tisíckami rokov. Tamojší čínsky lekári naniesli obsah plusgierikov od detí chorých na pravé kiahne do kože zdravých detí alebo fúkali prášok zo zaschnutých krás do nosných dierok zdravých detí, či košielky chorých obliekali zdravým. Takýmto spôsobom deti uchránili a dobre si to zapamätali. Chýri o tejto metóde sa hodvábnou cestou dostali do Európy, kde sa ich chopili tunajší lekári. Jeden z prvých bol Slovák Ján Adam Reimann z Prešova. Ján Adam Reimann bol nielen schopný lekár, ale aj vedec, bádateľ a mysliteľ. Presne podľa svojej zásady. Všetko treba skúmať, ale prevziať len to, čo sa najlepšie osvedčilo. Chodil s očami, ušami a rozumom otvorenými. Začul od rôznych cestujúcich také chýry, že Turci sa pred kiahňami chránia očkovaním tak, že nanesú obsah plusgerikov chorého do kože zdravého. Preto, keď sa čierne kiahne vrátili do Prešova, odhodlal sa na odvážny lekársky čin, ktorý popísal v 2 vedeckých článkoch vo Vratislavskom, Wrocławskom časopise Sammlung von Natur und Medizin Geschichten. Opísal v nich prvé očkovanie proti pravým kiahňam, variole, ktoré uskutočnil na svojej vlastnej dcérke Márii Alžbete počas epidémie kiahni okolo roku 1720. Píše: Nakoniec som však usúdil, že moja 2,5-ročná dcéra nie je na podklade dedičnosti pred chorobou chránená, keďže jej brat skutočne ochorel na kiahne a ona mohla byť nimi tiež napadnutá. Odhodlal som sa k tomuto pokusu. Urobil som lancetov malý zárez na jej ľavom ramene, do ktorého som votrel ešte teplý hnis kiahničky jej brata a zárez zakryl orechovou škrupinkou. Okolie sa postupne zapálilo, ale dievčatko zostalo svieže, kým konečne na 7. deň nedostalo horúčku a okolo zárezu sa zjavili malé biele výrážky. Na 3. deň sa úplne zotavila. Za celý ten čas bolo dieťa veselé a zdravé a nemalo nejaké ťažkosti. Či nebude znovu napadnuté, to ukáže čas. Nebolo. Práve ju proti tej chorobe totiž zaočkoval. Previedol tzv. Variolizáciu a svoj pokus nielen uskutočnil, ale aj presne popísal jeho priebeh a výsledky publikoval vo vedeckom časopise. V tom istom roku uverejnil podobný experiment aj anglický lekár Maitland. Nevedno, kto ten pokus uskutočnil skôr. Za prvú úspešnú popísanú variolizáciu v Európe sa však považuje tá doktora Maitlanda, čo je pochopiteľné, lebo Anglicko a nie Uhorsko bolo centrom vzdelanosti tých čias. Zatiaľ, čo v Anglicku pokusy s variolizáciou pokračovali, v Uhorsku ju ani oficiálne nepovolili prevádzať a do konca 18. storočia sa tak nenašiel Reimannov nasledovník. A boli to tiež anglickí lekári, ktorí si dosť rýchlo uvedomili, že variolizácia, aj keď priniesla veľmi výrazný pokrok v ochrane pred kiahňami, predstavuje zároveň aj nezanedbateľné riziko ochorenia inak zdravých ľudí. Očkovalo sa predsa reálnym vírusom spôsobujúcim smrteľné ochorenie. Hľadali preto bezpečnejšiu techniku. Tu objavil slávny anglický lekár Edward Jenner. Ten tiež, podobne ako Reimann, pozorne načúval mýtom a premýšľal o nich. Na anglickom vidieku sa totiž povrávalo, že dojičky kráv, ktoré prekonali pre človeka nie je nebezpečné kravské kiahne, po latinsky vakcínia, nikdy neochoreli na tie nebezpečné pravé, alebo čierne, takisto označované. Premýšľal a overoval. Po 2 desiatkách rokov prípravy vpichol 14. mája 1796 8-ročnému chlapcovi menom James Phipps obsah kiahňového plusgerika dojičky chorej na kravské kiahne. O 2 týždne na to mu naočkoval hnis z pravých kiahní a chlapec neprejavil ani najmenší príznak ochorenia. Táto bezpečnejšia,
Oveľa bezpečnejšia metóda dostala meno vakcinácia. Vakca znamená po latinsky kráva a znamenala počiatok histórie imunológie, vedy o obrany schopnosti organizmu. Dnes už vieme, že to fungovalo, lebo neškodný alebo málo nebezpečný vírus kravských kiahní sa podobá na smrteľný vírus pravých kiahní a naša imunita, ktorá vznikne na ochranu proti tým kravským, nás preto ochráni aj proti pravým kiahňam. Je príznačné, že na prelome 18. a 19. storočia, v čase, keď sa v západnej Európe vo veľkom práve začínala nesmierne úspešná éra vakcinácie, uhorské úrady oficiálne naveľa povolili oveľa menej bezpečnú variolizáciu, ktorú Ján Adam ako prvý Európan, alebo jeden z prvých Európanov vedecky popísal už 80 rokov predtým. Imunológia je zázračná veda. Je totiž jedinou oblasťou medicíny, ktorá dokáže chorobu nielen vyliečiť, ale úplne vykinožiť z povrchu zemského. Na pravej kiahne už vyše 40 rokov nikto neumrel. A platilo by to aj pre osýpky, keby sme neboli hlúpi a neodhodili perlu, ktorú sme dostali v podobe vakcíny. A imunológia je zázračná aj z iného dôvodu. Ak si niekto kedysi veľmi dávno zlomil nohu, tak mu ju vtedajší ortopédi znehybneli, aby sa zahojila, lebo vedeli, prečo je to nutné. A vtedajší chirurgovia operovali jednotlivé orgány cielene. Keď však prvý imunológ Jenner na konci 18. storočia spravil prvú vakcináciu proti pravým kiahňam, nevedel, čo ich spôsobuje a netušil, aké procesy v tele vyvoláva. Odtedy prešlo niečo vyše 200 rokov a my už vieme o chorobách aj našej imunite oveľa viac. Vieme, že nákazlivé choroby sú spôsobované mikroorganizmami. Dokázal to v 19. storočí francúzsky chemik Louis Pasteur, ktorého ja považujem za jedného z najväčších vedcov ľudských dejín. Kvôli svojmu objavu sa stal terčom výsmechu a nenávisti najmä zo strany kolegov akademikov, ktorí boli presvedčení, že už dávno vedia všetko. Pasteur sa však nedal odradiť. Niektoré choroboplodné baktérie bol skutočne schopný pozorovať mikroskopom, optickým mikroskopom, ale napríklad pôvodcu besnoty nie. Svoju teóriu, že mikroorganizmy sú pôvodcovia nákazlých chorôb, na základe toho však neodmietol. Prejavil obdobnú pokoru, ako keď Mendeliev neodhodil svoju tabuľku prvkov, keď mu do nej presne nezapadali všetky dovtedy známe prvky. Namiesto toho si povedal, že pravdepodobne ešte všetky prvky zďaleka nepozná a pre také nechal vo svojej tabuľke voľné miesto. Skrátka nebol presvedčený, že už pozná všetko. Podobne aj Pasteur usúdil, že mu vtedajšia optická technika ešte nedovoľuje vidieť patogén zodpovedný za smrteľnú besnotu. Až v 20. storočí sme pôvodcu besnoty mohli vďaka vynálezu elektrónového mikroskopu uvidieť. Bol to vírus, 1000-krát menší ako baktéria. Bojoval teda proti neviditeľnému zabijakovi a ako prvý pripravil očkovaciu látku, vakcínu proti besnote, ktorá zachránila milióny životov. Nepriamo možno, že aj ten môj. Kto vie? Kto vie, či môjho pradetka ešte predtým, ako spoznal moju prababku, nepohrízol nejaký besný prapes. Ak sa tak stalo, určite potom dostal Pasteurovú vakcínu, ktorá ho ochránila pred nákazou. Lebo ináč by som tieto slová tu a teraz nehovoril. Príbehov, ako bol ten Pasteurov, sa stalo v histórii imunológie neúrekom. Oveľa horšie ako Pasteur dopadol ďalší hrdina imunológie Ignác Filip Semmelweis. Tohto maďarského lekára pôsobiaceho vo Viedni trápilo, koľko mladých mamičiek po pôrode v nemocnici umiera na nákazlivú horúčku 600 nedieľok. Podobne ako Pasteur došiel k záveru, že chorobu spôsobujú mikroorganizmy a že ju s vysokou pravdepodobnosťou prenášajú jeho kolegovia lekári, ktorí do pôrodných sál často prichádzali z pitevní. Semmelweis ich preto upozorňoval, že predtým ako pristúpia k rodičke si majú umyť ruky. Nič viac.
Slovutných CK doktorov táto nehorázna opovážlivosť natoľko pobúrila a urazila, že namiesto rúk zmydlili kolegu, ktorý videl ďalej ako oni. Semmelweis skončil s ťažkými depresiami v blázinci, kde neskôr umrel, ako inak, na infekciu. Keď si lekári po jeho smrti predsa len začali ruky umývať, nebezpečná horúčka 600 nedieľok z pôrodnic zmizla. Choroby teda naozaj spôsobovali mikroorganizmy. A dnes toho vieme oveľa viac ako len to, že choroby sú spôsobené mikróbmi. Vieme, že proti choroboplodným zárodkom sa bránime vysoko špecializovanými imunitnými bunkami, profesionálmi, bielými krvinkami, teda leukocitmi, ktoré sa rodia v našej kostnej dreni. Medzi nimi rozoznávame dravé neutrofily, ktoré ja nazývam kamikadze imunity, aj skúsené makrofágy, ktoré nepriateľov rovno zožerú, nazývam ich univerzálni vojaci, aj B bunky, ktoré do boja posielajú arzenál protilátok a T bunky, ktoré ostatným pomáhajú, ale infikovaným bunkám sa vedia postaviť aj priamo v boji bunka proti bunke. Tieto ja nazývam klonové armády. A medzi nimi pamäťové bunky, ktoré po prvom stretnutí už nikdy nezabudnú na tvár nepriateľa a hneď ako sa opäť zjaví, bijú na poplach. A to je mimochodom dôvod, prečo na niektoré nákazlivé choroby ochorieme len raz. Presne vďaka tomu funguje vakcína. Tá totiž našim imunitným bunkám vštepí do pamäti, ako vyzerá nebezpečný nepriateľ, bez toho, aby ona sama vyvolala chorobu. Predstavte si choroboplodný zárodok ako nejakého člena teroristickej skupiny, ktorá nosí špeciálne klobúky. Vakcína napodobní ten klobúk, podhodí ho imunitným bunkám, tie si ho zapamätajú a keď raz príde celý terorista aj s klobúkom, pripravené pamäťové bunky ho rýchlo zlikvidujú. V prípade COVID-19 vieme, že tým teroristom je koronavírus SARS-CoV-2 a tým klobúkom jeho tzv. Spike proteín. A dokážeme túto našu vedomosť využiť pri príprave vakcíny, ktorá za posledné 3 roky zachránila milióny ľudských životov na celom svete. Naplnilo sa to, čo povedal Pasteur. Veda nepozná hranice. Patrí celému ľudstvu a je pochodňou, ktorá osvetľuje svet. Trvalo to trochu viac ako 200 rokov, kým sme sa to naučili. Vďaka Rajmanovi, Jennerovi, Pasteurovi, Semmelweisovi, Kochovi a mnohým ďalším imunológom, ako boli napríklad Paul Ehrlich, objaviteľ protilátok, či Ilja Mečnikov, objaviteľ imunitných buniek, či naposledy Katalin Karikó a Drew Weissman, objaviteľia mRNA vakcíny. Ale bez tých 1000 ročí predtým by to nešlo. Ako sme si vysvetlili práve teraz v dnešnom podcaste. Áno, tradičná a moderná medicína si neodporujú. Naopak, nedajú sa od seba oddeliť. Moderné liečebné postupy vychádzajú z tých tradičných a ak sa osvedčia, menia sa postupne na tradičné. Ako napríklad očkovanie. Dnes sme si rozprávali o zrode a histórii imunológie. K jej princípom a najnovším objavom sa v našich podcastoch ešte určite vrátime. Počúvali ste Okná vedie do Korána.